Ja viem, že je vonku horko a nikomu sa nechce zapínať rúru, ale keď sa na 1-2 dní ochladí, spravte si tento úžasný tvarohovorý bezlový koláčik. U nás má polčas zmiznutia, tak 3 hodiny. Budeme potrebovať 100 g zmäknutého masla, 1 vajce, pol hrnčeka mlieka, hrnček hladkej múky, pol hrnčeka kryštálového cukru, 3 vanilkové cukry, polovicu kypriaceho prášku, pol kelímku kyslej smotany, 200 g tvarohu a asi misku rýbezly. V miske si zmiešame múku, cukor, 1 vanilkový cukor, vajce, maslo, mlieko a vymiešame hladké cesto. Maslo sa musí úplne rozpustiť. Potom prisypeme polovicu kypriaceho prášku a ďalej miešame. Cesto musí byť tekuté, no nie príliš riedke, tak aby sa nelialo, ale odpadávalo od varešky. Ak ho máte riedke, pokojne ho zahustite trochou hladkej múky. Nízku okrúhlu formu vymastíme maslom a vysypeme múkou. V miske si zmiešame tvarok s polovicou smotany a druhým vanilkovým cukrom. A vymiešame riedku plnku. Do formy vylejeme cesto, uhladíme ho špachtlou a lyžicou opatrne vrstvíme tvarohovú plnku. Rýbezle očistíme od stopiek a rozsypeme ich po celej ploche koláča. Posypeme polovicou 3. vanilkového cukru a pečieme na 180 stupňov asi 40 minút. Po upečení koláč zahorúca posypeme zvyšným vanilkovým cukrom a podávame. Dobrú chuť!